Milí občania, nech sa páči, pozrite si, ako reagoval oficiálny vládny kandidát na eurokomisára Maroš Šefčovič za Slovensko, ako kandidát na eurokomisára za Slovensko, a ako reagoval na vypočúvaní ku svojej eurokandidatúre na eurokomisára vo veci toho, aký záujem on v skutočnosti zastupuje a či je to záujem slovenský, ako slovenský kandidát. A môžem vás ubezpečiť, že pokiaľ ide o moju osobu, myslím si, že moja osobná história vždy jednoznačne potvrdzovala, že som vždy pracoval pre európsky záujem, preto čo je najlepšie pre Európsku úniu, a tak budem pokračovať aj v budúcnosti. On povedal, že on zastupuje, ako ste mohli dobre vidieť, záujem Európskej únie. Veď to je jeden euroúradník, ktorý so Slovenskom ale nemá nič spoločné. A vláda ho nominovala a tento človek žiadny záujem Slovenskej republiky hájiť v Európskej únii nebude. Vo svojich oficiálnych odpovediach, ktoré doručil europoslancom cez svoje vypočúvanie, čiže to sú jeho oficiálne postoje, sa môžeme dozvedieť aj následovné. Hlasovanie vo všetkom kvalifikovanou väčšinou v Rade Európskej únie, a to znamená, silnejšie štáty jednoznačne prehlasujú tie menšie, a odobratie veta Maroš Šefčovič za. Dovážanie lacných ukrajinských potravín na obilia na Slovensko a do Európskej únie Maroš Šefčovič za. Rozširovanie protiruských sankcií, ktoré sa nebudú môcť obchádzať a budú sa pozorne sledovať Maroš Šefčovič za. Neobmedzená a neochvejná podpora Ukrajiny Maroš Šefčovič za. Šibnutá rodová rovnosť a rodová vyváženosť aktivity progresívcov Maroš Šefčovič za. Vynúcovanie si zelenej politiky a Green Dealu Maroš Šefčovič za. O tomto vypočúvaní ale, milí občania, včera neprebehli nejaké mediálne informácie, a keď nejaké boli, tak boli iba také, že všetko prebieha hladko, ako vidíte na obrazovke. Denník N. No áno, všetko prebieha hladko, lebo to prebieha v súlade s nariadeniami a politikou Európskej únie. Ale, milí občania, naša vláda sa hrdila tým, že bude vystupovať autonómne voči Európskej únii. A ona nominuje osobu a človeka Maroša Šefčoviča na pozíciu eurokomisára za Slovensko a ten o Slovensku nepovie ani vetu, uctieva Európsku úniu a zopakuje vo svojom vystúpení neuchvejnú podporu všetkým agendám, ktoré Európska únia tu nastavila. No je toto normálne? Verím tomu, že europoslanci za Slovensko, ktorí tam hlasujú za nás, za takéhoto kandidáta, nedvihnú ruku a budem veľmi pozorne pozerať. A odsledujem si, ako budú za eurokomisára Maroša Šefčoviča hlasovať poslanci zo Smeru. Europoslanci zo Smeru. Ďakujem pekne.